Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodiny týchto detí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj na všetkých okolo, Pane, svoju krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Svätý Adrián, oroduj za nás. Svätá Anna, oroduj za nás. Svätý Erik, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, oroduj za nás. Všemohúci a večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha neprávosti, aby trhol nás temnú a priniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu a urob z nich chrám svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Duch Svätý skrze Krista, nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomažeme olejom spásy, Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Ale ja to som mal na prsi. Dobre, ale už je to pomáha. Sa telefon skieruj. Kalačavi sa, a ne peklača na celý mašina. Kalba. Binus. Sama mackou prinčarov. Ešte razy na prsi dajte, keď ešte urobím, dajte na prsi na toto, trošku dole toto. No. Píčka, to kadáte? Dobre. Ten sa nebojí. A tento to bude. Držte ho aj 4 dňa.